Po kontrolnom dni na tomto trnavskom štadióne, alebo teda na tejto stavbe, ste sa k nám krátko vyjadrili, pán, budú reagovať na vaše otázky, ale ak dovolíte, dám slovo predsedovi vlády Slovenskej republiky. Začal by som blahoželaním a poďakovaním. Chcem zablahoželať Trnavčanom, že sú na polceste k nádhernému futbalovému štadiónu, ktorý bude v takých parametroch, že bude možno na ňom organizovať významné medzinárodné zápasy. Rovnako ďakujem všetkým zainteresovaným, ktorí ísť do tohto štadiónu za to, že promptne realizujú spoločný projekt, ktorý vznikol medzi vládou Slovenskej republiky a futbalovým zväzom, keď sme sa dohodli, že na obdobie 10 rokov vyčleníme 45 miliónov eur na rekonštrukciu 21 futbalových štadiónov na území Slovenska. Toto je samozrejme top projekt, pretože aj z hľadiska príspevku vlády môžeme hovoriť o najvyššom z pohľadu tých ostatných 21 štadiónov, ale ak sa na to pozriete, tak vidíte, že to bude futbalový stánok, ktorý bude splňať všetky kritéria. Ja pochopiteľne vnímam aj ekonomický rozmer, to znamená, že musím veľmi uvítať, že na stavbe každodenne pracuje viac ako 300 ľudí, je to ako keby nejaká veľká fabrika. V tom záverečnom štádiu sa dá očakávať, že na stavbe bude 500 až 1000 zamestnancov na dokončovacia práca. A ak sa pozrieme na harmonogram, na realizáciu tejto stavby, tak nie sú tu žiadne prieťahy a očakávame, že v septembri budúceho roku by sa mohol na tomto štadióne odohrať významný kvalifikačný futbalový zápas medzi Slovenskom a Ukrajinou. Asi Slovenskom a Ukrajinou. By som sa celkom potešil, keď som na takýto futbalový zápas mohol byť. My sme povedali, že šport napriek tomu, že je kríza, nemôže byť úplne bokom. A preto rozhodnutie podporiť rekonštrukciu futbalových štadiónov, rozhodnutie vytvoriť kultúrne prostredie pre fanúšikov, pretože pekné futbalové a hokejové stánky ľudí kultivujú, ľudia sa správajú inak, chodia na podujatia s deťmi, môžu tu nájsť učiť svojmu zábavu. Ak si uvidíme, že tento štádion bude spojený aj s nákupným strediskom, tak tá symbióza, nehovoriac o tom, že štádion je presne v centre mesta, bude obrovská. Ešte raz teda blahoželám, ďakujem a teším sa, že tento projekt nasleduje tak rýchlo, že má ekonomické prínosy a predovšetkým, že bude mať aj prínosy športové, ktoré budeme očakávať, že sa učovať. Trnava trošku lepšie posúdame za hradište. Dobre, pohár je v poriadku. Je tu priestor na vaše otázky, nech sa páči aj na pána ministra, pána spolomocnica, na pánu Adamca. Trnava nebude známa len kostolmi a chrámy, ale aj ďalšou dominantou, ktorá si bude na plnom hľadečku. Trnava bude prvá, ktorá bude mať štadión takéhoto typu a v podstate vláde Slovenskej republiky bolo jedno, že kto sa prvý chopí tejto príležitosti a ak si zoberiem, že ako dynamicky zareagoval tým ľudí z Trnavy a ako dynamicky na ich požiadavky zareagoval futbalový zväz slovenský, tak výsledkom toho je to, že sme najďalej práve tu v tomto meste a ja želám tomuto mestu, ktoré má obrovskú futbalovú tradíciu, len to najlepšie. Ja sa priznám, že ako mne vedia ľudia, som sa nenarodil v Bratislave, som sa narodil v Intopolčanoch. My sme dosť často chodívali s otcom aj s rodinou na futbalové zápasy, ešte keď hrávala Slavia Sparta. Vždy sme boli na tamtej tribúne, ale neviem prečo. A odtiaľ som ten futbal pozeral. Takže držím teda palce aj pokiaľ je hodne futbal. Pán premiér, ako vnímate v Bratislave okolo toho miesta budúceho národného futbalového štadióna to, že ten projekt objazol a to v porovnaní s ním to ide naozaj také podobné? To je ťažko komentovať, pretože každý takýto projekt naráža na obrovské množstvo rôznych prekážok, ktoré sme teraz rozprávali s ľuďmi, ktorí boli pri tomto projekte a potvrdia, to všetko je za tým. Ja len môžem zopakovať to isté, že podobne ako sme to urobili pri 21 štadiónov, kde ponúkame pomoc mestám, ktoré sú majiteľmi týchto štadiónov, tak ako to bolo aj tu v Trnave. Máme vyčlenený balík peniazí aj pre národný futbalový štadión v Bratislave. Tento balík udržíme ho do konca tohto vládneho obdobia a ja verím, že dokedy padnú príslušné rozhodnutia, pretože tam ide o kombináciu rozhovorov s mestom, nakoniec médiá o tom pomerne veľa hovoria, ale ja tomto privítania budeme môcť konštatovať začiatok výstavby aj v Bratislave. Držíme tým, ktorí sa o to Bratislave starajú, plácajú, chcem to povedať, že
Ak nie sú otázky, ďakujem veľmi. Ďakujeme za záujem. Pán župan, pán predseda, poďte sa fotku chcú spoločnú dráhu. To si pamätám. Môžeme poprosiť, poďte dozadu, že vám všetko Ale veď stačí na hlavu. Potom budú zároveň. Poďte troška ešte dozadu, poprosím. Ja som...